Mne sa páči, že Československo má talent, je relácia, kde stále prichádzajú veci, ktoré predtým nikto nevidel. Asi si budu muset vzít na nocleg saurum. Najlepšia talentová show. To bolo naozaj svetové číslo. Wow. Pokračuje. Myslím si, že môžeš vyhrať túto súťaž a bol by som rád, keby si ju vyhrala. Československo má talent. V nedeľu o 20:35 na Jojke.